Začiatok školského roka je pred nami a my sme vybehli do ulic zistiť, aký názor zdieľajú Košičania s návratom do školských lavíc. Ako vnímate začiatok školského roka? Tak ja sa veľmi teším, lebo tento rok je na novú školu, ma prijali na strednú, takže sa extrémne teším, ale aj sa veľmi bojím. A stihli ste všetko cez prázdniny? Stihla som všetko, áno. Som stihla ešte viac toho, jak som chcela, takže som veľmi rada. Hlavne to, že som bola s mojimi kamoškami von a tak. Stihla som niektoré veci, ktoré som chcela. Nestihla som úplne všetko, ale aj sa celkom teším na školský rok, že už sa znova stretnem s tými ľuďmi. Sa teším na nich. Do školy sa tak trošku teším a cez prázdniny som stihol, čo som chcel. Najviac sa teším na kamarátov a cez prázdniny som stihol. Boli sme pri mori, v Chorvátsku. Boli sme na rôznych kúpaliskách a ešte tento posledný týždeň sa chystáme ísť do Maďarska na kúpaliska. Do školy sa vlastne teším, lebo tretí ročník zvyčajne býva ľahšie ako ten druhý a prvý. A zároveň už mi prišiel školský rozvrh, ktorý je nečakane veľmi dobrý, takže som rád. Stihla som toho dosť, podľa mňa, a či sa teším, čo ja viem. Aj hej, ale aj nie, bo sa mi nechce. Z hlavnej ulice Bianka Ňaršanská, Telke.